Vítajte ľudia pri mojom ďalšom streame, kde si spolu zahráme Minecraft Hardcore a postavíme si tu môj prvý dom. Takže ja už to nebudem zdržovať a ideme si tu rovno naťažiť drevo. To je základ. A rozmýšľam, že by som to urobil ešte z nejakého toho tmavého dreva. Ale toto ja si už nemám, my tu mám iba toto svetlo. Takže... OK, mám toto rovno, dobre. Ale rovno si urobíme paličky, krompáč. Ideme to vyťažiť. Pár kameňa. Jo, potom toto lavové jazero by som využil. To sa nám potom neskôr zíde. Len toto nemôže horeť. What? Čo to tu horí? OK, necháme to tak. OK, tu sú ovce. Pozabíjame 3. 1. Druhá. Tretia. Dobre, ešte nejaké to mäso. Možno ešte jedna ovca. Tam vidím zničený portál vzadu, OK. To je dobré, tam... Ja by som si urobil asi tuto niekde bejsku, by som si urobil taký dom. Začiatočnícky. Idem k tomu portálu a tam si asi zatiaľ dáme taký menší tábor. Tam je to čerešňové drevo a tu je rovno dedina, OK, tak tu sa usídlime. To bude náš prvý dom, tuto. Flint, mending, unbreaking, to sa nám zíde. Možno irony a flint. Dobre. Teraz si zoberieme balíky sena. Kúkame, že či tu nie je niečo iné. OK, ja nepešujem ešte... to nechám, to už je... Máme dosť. To nejak novo vyzerajú. Nie, nejaký s čiapkou. Neviem to tu vyľutiť celé. No jablka to sa budú na Gold Apple, keď budeme potom v ďalšom dieli zabíjať dráka. Kniha. Vidíte, rovno posteľ si jednu zoberiem. A budem asi trediť s detinčami, to tak vyzerá. Wow, mám dosť veľký hlav. To sa si zamením za chleba. To je lepšie. Tak to tu na čo? OK, celý armor, to je dobré, to sa mi zíde. Joj. Sorry, práško. Už mám celý armor. Ešte ten podum, ale ten som pozeral. Nepozeral, oni nehali normálne otvorené dvere. Aby z ním zombik tam išiel. Počkať, oni sa nevedia dostať.
tuto pod kopcom to spravím. Kúknem, že či tu náhodou není niečo nebezpečné, nejaká jaskyňa. Keď tak ja to zastávam. A potom neskôr sa tam vrátime. Naťažíme uhlie. Ok, 8 uhlia by mi malo stačiť. Už sa blíži noc, takže ja si asi vyspím. Tak, akože som fakt zvedavý, jak to bude vyzerať. To vyzerá dobre, takto. Aj to spravíme. Už toho máme stav 16. Zobral som predsa trochu viacej. Ja by som to robil niekde tuto. Asi to urobím tuto. Tak ja to tu takto. A nebudem tu vyrovnávať povrch. Ja to tu proste tak urobím tak ako... Je taký šikmejší. Tu potrebujem mať poriadok. Okay. To by zatiaľ asi mohlo byť. Trochu vyššie takto, super, dobré. Dobre. Takže tieto premeníme. Tak tohto. Ja by som to videl nejak, že takto pôjdu tie stopy. Trochu vám to zrýchlim, lebo mi to celkom dosť dlho trvalo. Tak z dreva, ktorého som si naťažil v lese, tak som spravil základnú kostru, jak by mal vyzerať dom. Potom som to ešte upravil so slabami a schodami z toho dreva. Potom som za domom trochu rozšíril miesto, aby sa mi tam zmestilo viacej veci. Naťažil som piesok, zabil som golema, ostrial som pár ovcí, skúšal som rôzne koberce. Zatiaľ som vyťažil ďalšie drevo, lebo mi nevyšlo. Potom som už len urobil cestu. To bolo celkom zložité, lebo som nevedel, že jak sa to robí. Takže som to robil prvýkrát, už len mi ostávalo osvetliť a to bolo vlastne všetko. Utriedil som si len veci a osvietil. Takže ľudia, idem vám predstaviť celý barák dokončený. Tuto takto vyjdete na moju cestu. Tuto takto sa ide. Nemusíte ani skákať, stačí vám držať Včko. Máte tu torčky, takže vás tu zombie si nezabijú. A tuto takto vidíte hore, tiež musíte držať Včko a tu sú schody zase. Perfektné. Osvietil som aj trochu toto okolie, aby sa tu nespawnovali zombici. Keď ideme takto dnu, tak tu máte celé presklenené, môžete to tu vidieť. Krásne. A tuto mám osvetlené, tiež sa tu nič nebude spawnovať. Tuto mám koberec, krásny k posteli, aby ladiel. A tuto máme jasne, že rozstriedené veci. To mám tiež rozstriedené, aj tuto. A tuto sú tiež veci, tuto sa dávajú veci, ktoré vyťažím, alebo nájdem v jaskyniach niekde. Tuto sa dávajú všetky stavebné bloky ohľadom dreva a všetkých rastlín. Tuto sa dávajú nerastné suroviny, takže ako je kameň a hlina. A potom ešte je aj že endstone, ale to ešte nemáme. Potom tuto sa dáva všetko jedlo, semienka a rôzne blbosti. Toto je česká na nevytriediteľné vlastne itemy, takže ostatné. A toto je vlastne na tie itemy rôzne. Tu máme crafting pec a toto máme krásny výhľad vlastne. Takže to by bolo na dnešné video všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Bol by som rád, ak tu hodíte like, odber, veľmi ma tým podporíte.
a my sa vidíme na budúce. Čaute.